Dánska spoločnosť Eko údajne nemá financie na to, aby vyplatila svojim zamestnancom pri odchode zo Slovenska vyššie odstupné, než k akému je zaviazaná kolektívnou zmluvou. Ale ja som prišiel na spôsob, akým sa spoločnosť Eko môže dodatočne dostať k financiám tak, aby jej zostalo obrovské množstvo financií na uspokojenie oprávnených požiadaviek jej zamestnancov. Predstavte si, priatelia, že na sklonku 90. rokov, keď sem spoločnosť Eko prichádzala, tak od nášho štátu dostala nielen veľkorysé daňové úľavy, finančné stimuly, ale dokonca dostala aj lukratívny pozemok za babku. Od mesta Martin odkúpila 8,5 hektárový pozemok za 85 000 vtedajších korún, pričom reálna hodnota tohto pozemku podľa vtedajších odhadov sa šplhala k 50 miliónom korún. Dajte si to do porovnania 85 000 korún a 50 miliónov korún. No, takže keby teraz sa chce spoločnosť Eko týchto pozemkov zbaviť, čo by dávalo logiku, keďže odchádza zo Slovenska a ukončuje výrobu, tak by mohla zinkasovať krásnych 5,5 až 8,5 milióna eur, pretože cena podobných pozemkov v Martine sa v súčasnosti pohybuje v rozmedzi od 65 do 100 eur za meter štvorcový. Tak a teraz žarty bokom, samozrejme spoločnosť Eko a jej vedenie o tejto možnosti vie a podľa nedávno medializovaných informácií sa ju aj hodlá využiť. Bude tieto pozemky buď predávať alebo prenajímať. S tým rozdielom, že stále hovorí, že na vyššie odstupné pre svojich zamestnancov nie sú financie. A mňa to privádza k otázke, priatelia, že či je toto skutočná tvár spoločnosti, ktorá si dlhé roky buduje imidž rodinnej firmy, ktorá k biznisu pristupuje maximálne morálne a eticky. Lebo vidíme to, že pozemok, ktorý dostala od štátu za babku, chce teraz na hulváta zhodnotiť za trhovú cenu. A privádza ma to aj k ďalšej otázke, že či by sme do budúcna, či by odchod spoločnosti Eko nemal byť pre nás ako spoločnosť aj istým mementom a ponaučením. Aby sme sa pri predháňaní a súťažení s okolitými štátmi o nových a nových zahraničných investorov nepredháňali tak, že ideme až hlboko pod svoju dôstojnosť. Lebo my častokrát tým investorom ponúkame daňové úľavy, finančné stimuly, vybudovanie infraštruktúry, ponúkame im lacnú a kvalitnú pracovnú silu a k tomu všetkému ešte aj naše pozemky, našu pôdu do osobného vlastníctva. Veď pre Boha by stačilo, my vieme veľmi dobre už pri príchode tých investorov, že tu nie sú večne. Pre Boha by stačilo, keby tieto pozemky dostanú do nejakého bezodplatného nájmu alebo do nejakého normálneho užívania, dočasného, ale nie, že my im ich venujeme, naše pozemky, našu pôdu, postavia tam výrobnú halu a ešte na konci, keď zatvárajú krám a vyhodia našich ľudí na ulicu, tak ešte bez štipky sebareflexie tento pozemok ešte chcú predať a nahulváta na ňom vyrižovať. Preto si myslím, že pri vytváraní nových pracovných miest by sme mali poznať hodnotu samých seba. Mali by sme poznať hodnotu svojej práce a práce našich ľudí a nepodliezať našu vlastnú dôstojnosť. A na záver poviem len to, že týmto videom chcem opätovne upozorniť na situáciu turčianskych obuvníkov, ktorí sa svojou poctivou prácou pričinili o to, že za posledných 15 rokov spoločnosť Eko dokázala byť na Slovensku zisková sumou viac ako 20 miliónov eur. Chcem vás opätovne upozorniť na ich situáciu, na ich zápas za vyššie odstupné, za spravodlivé odstupné a chcem vás na záver pozvať na ich ďalšie protestné zhromaždenie pred touto fabrikou, ktoré bude 2. júla o 14. hodine v Martine. Príďte, aj keď nie ste priamo z Martina, aj keď ste možno o zápase turčianskych obuvníkov doteraz nepočuli, príďte ich prosím vás podporiť, pretože títo ľudia síce v prvom rade zápasia za možno svoju dôstojnosť a svoj čestný odchod z tejto spoločnosti, ale v neposlednom rade bojujú aj za to, aby spoločnosť, ktorá prišla zo zahraničia, aby sa chovala férovo. Bojujú aj za nás ostatných. A poukazujú na to, aké riziká zo sebou prinášajú zahraniční investori a kde sú rôzne nášľapné míny. Príďte ich prosím vás podporiť.